Ladislav Kamenický si servítku pred ústa nedával. V ostrom prejave rozobral neschopnosť progresívneho Slovenska, kritizoval ich prázdne frázy a varoval pred veľkým treskom, ktorý môže byť skôr veľkým trestom pre Slovensko. Vypočujte si hlas Kamenického. Milí priatelia, dnes pred budovou Ministerstva financií Slovenskej republiky predvádzal mediálne tanečky Štefan Kiš z Poslušného Slovenska, ktorý v minulosti z pozície tohto ministerstva obhajoval Matovičovú šialenú očkovaciu lotériu, ktorá stála desiatky miliónov eur. Teraz nám ten istý Matovičov Kiš dáva nevyžiadané rozumy, ako máme konsolidovať. Hanba ako hrom. Mal by sa radšej ospravedlniť všetkým občanom Slovenskej republiky. Bývalý premiér a zároveň líder eurokandidátky Progresívneho Slovenska Ľudovít Ódor neurobil zo svojej pozície ani jedno konsolidačné opatrenie na ozdravenie verejných financií. A to napriek tomu, že vedel, že má Slovensko vďaka ich vládám najhoršie verejné financie v celej Európskej únie. Poslušné Slovensko nebolo 2 roky schopné ukázať jedno konkrétne opatrenie, ako by konsolidovali oni. Keď boli Šimečka a Kiš na stretnutí u premiéra o konsolidácii, na ktorom som sa osobne zúčastnil, okrem toho, že uznali, že konsolidovať treba, tak nedoniesli ani jedno konkrétne opatrenie na zlepšenie stavu verejných financií, a to ani za jediné euro. Jediné, čo s istotou vieme, je, že PS by dôchodcom ukradlo 13. dôchodok. To by nezaváhali ani na sekundu. Ak sa dostanú progresívci k moci, spravia to ako prvé. Aby sa nepovedalo, zo pár vybraným seniorom hodia almužnu a pochvália sa, akí sú oni ohromne adresní, a to za vytrvalého potlesku progresívnych médií. Až na to, že 99% dôchodcov nedostane vôbec nič. Progresívci sa už mesiac snažia navnadiť voličov na svoj ekonomický program pod názvom Veľký tresk, ktorý ešte nikto nevidel. Nemám žiadne veľké očakávania, nechám sa prekvapiť. Neprekvapilo by ma, ak by išlo len o znôžku všeobecných fráz typu budeme šetriť, posilníme rast ekonomiky a budeme bojovať proti daňovým únikom, pričom finančné dopady týchto opatrení budú nereálne alebo nekonkrétne. Všeobecné frázy teraz Slovensku nepomôžu. Slovenská ekonomika potrebuje konkrétne kroky, aby sme opravili to, čo nám tu zanechali Matovič, Heger a Odor. Veľký tresk v podaní Progresívneho Slovenska tak bude skôr veľkým trestom pre Slovensko. Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita, toto je Slovensko.